1-0. Boubacar Bari bol ten, kto sa poriadne oprel do lopty. Áno, toto bola chyba v strede poľa. Boubacar Bari potiahol loptu. Mohol ešte nahrať Dimitriosovi Diamantakosovi, ale rozhodol sa pre strelu. Áno, tu bolo zaváhanie. Zlý balans. Rýchly break. A Boubacar Bari si našiel streleckú pozíciu, zatočil loptu k žrdi. Skutočne veľkolepí hráči hrali práve v tomto týme a je vyrovnané po tom, čo krásne loptu zakrútil Arturo Vidal. V 21. minúte Karlsruhe 1, FC Bayern Mníchov 1. Costa našiel prihrávkou Vidala a ten potvrdil. Rolukano. Hovorili sme o ňom, že Juventus Turín sa ho veľmi ťažko vzdával. Napokon ale na jeho konto pribudlo tých 37 miliónov eur, čím sa stal Vidal druhou. Obrovská príležitosť pre Dimitrija Nazarovova streliť druhý gól a dáva. Karlsruhe od 73. minúty vedie nad Bayernom Mníchov 2-1. S absolútnou pohodou zahraný pokutový kop Manuel Neuer síce vystihol smer lopty, ale lopta bola perfektne umiestnená. Áno, toto sa chytiť proste nedalo ani najlepšiemu brankárovi sveta v rokoch 2013 až 2015. Boatengovo zaváhanie, ktoré dokonale využil Hefer na rýchly break. Áno, tu prišla práca rúk. Boateng súpera stiahol úplne za